Takže ja vás zdravím, ja som Ektor a vítajte pri novom videu z môjho herného kanála Frostplay.sk. Vybral som si hru Modern Blade Warband. Budeme hrať single player a vytvorím si novú postavu, takže dáme pokračovať. Vyber pohlavy svojej postavy. Dáme si, že muž. Narodil sa dobre, tvoj otec byl. Dáme napríklad, že vyslúžilý vojak. Dobre. Tvá rodina začala pôsobiť ako malý si byl dítětem stepy. Tam je toto. Stal se s panošem. Vedla tuha po peniazích a moci. Dobre. Bez složení je možné opustiť hru. Dáme si. Tak. Máme tu už nejaký začiatok, dáme si 10, cieľa 10, a dáme si 11. Železné svaly, každý bod tejto schopnosti zvyšuje počet bodu zdraví o 2. Dobre, dáme si 3. Silného napnutí luku, lebo luk budeme často používať asi. Dáme na 3. Dobre. A teraz budem asi používať luk, šípy a budem používať jednoručný meč a štít. Asi. Takže dáme si luk, koľko máme 20 bodov, takže dáme si lukostrelba tak na 40. Jednoručné zbranie si dáme na 80. A môžeme si dať napríklad ešte 4 do luku. Dobre. A teraz si zadáme meno si dáme napríklad sír, elektro. Tak. No a teraz ksichty. Necháme si takú tvár etniku. No, dáme si inú. Takú si dáme tváričku. Takú si dáme fouzy. No, dáme si také zarastené, aby sme vyzerali nejak poriadne. Také, napríklad vlasy si dáme takéto, vek dáme troška starší, ešte taký, barva vlasu je čierna, no taká to hnedá, to vyzerá gríšava, ale to nevadí, dáme hotovo. A teraz si vybrať, kde sa pripojíme. Ja som predošlú postavu, už tam som na 50. dni, už tam mám jedno kráľovství Rodocké, už mám celé obsadené. A pripojil som sa do Pravernu, takže teraz by som si chcel niečo iné vyskúšať. Dáme si do... Asi by som chcel vyskúšať Saradinský sultánat, nie, Rodocké kráľovství asi. Dáme si Rodocké kráľovství, že som ich predtým porazil. Tá hudba ma strašne sere, takže asi ju vypnem. Tak vypnem radšej tú hudbu, lebo potom ma bude počuť strašne na prd a to ja nechcem. A je dosť otravná tá hudba. Takže... Tak, mal som to zrobiť nie na začiatku. Teraz ma mal prísť tu zabiť. Áno, no poď. Do noh mi strieľaš, ty si ale zakerný chlapec. Tu máš. Tak, tu ti dám na solár a už si skapal. Tak ti treba. OK, teraz by... Dobre, už si ku mne pribehol. Áno, som v poriadku, dobre, pokračovať. Teraz mi niečo povedal, áno. Takže naverbovať mám 5 mužov. Takže v oblasti Gielkala. Tak pôjdeme do nejakej dedinky, ktorá je najbližšie. Asi Búvrán.
Pôjdeme do Búvranu, ale to je... Není to až tak ďaleko. Dobre. Búvrán. Je aj tak brzí ráno, takže verbovať dobrovoľníky. Prečo iba dvaja? Nevadí. Aha, mohol som ísť ešte do mesta, ale neviem, či by som mal toľko peňazov. Mám 150 peňazí, jedna ryba. Tak, fú. Čo ja viem? Neviem, či sa mi oplatí ísť do mesta. Pozrieme ešte, no, do hospody som myslel, ako... No, koho to tu máme? Potulný trubadúr, Deja Vu, tá by mohla ísť s nami, ale ja cigánky neberiem. Nie som rasista. Ešte tu bol nejaký Beheštúr. Áno, toho si zoberiem so sebou, ten je dobrý. A elitný jazdec. Ale ten je strašne drahý a ja toľko peniazov nemám, takže škoda. Určite, dobre, teba si chcem zobrať. Dúfam, že budeš žebrať. Áno. Určite. Vezmi si trochu soli. Ďakujem ti. Ale abych vám spečil, že rád by si... škoda, nemám toľko peňazí na teba. Takže, jednoducho budem musieť ísť ešte do Lurdy. Dúfam, že tam budú dvaja. Verbovať dobrovoľníky. Áno, v počte 3 súhlasí. To súhlasím aj ja. Takže v pohode máme ísť teraz naspäť do mesta, do Jelkala. A tam pôjdeme za tým obchodníkom. Takže do hospody pôjdeme teraz. Áno, tento. Proč s nami nejdeš? Pretože za to platím tebe. Dobre. Dobra, tak ja tí bandíty dostihnú. Takže, teraz mám nájsť nejakých bandítov v okolí Jelkala. A... Áno, to sú oni. To sú oni. Rýchlo ich chytím. Tak, rekni mi... dobre. Stribilné, ale ostrú ocel zautočte na nepřítele. Sú proti nám 4. Potom si zmenším detaily, bo ich mám na ultra. To budú lagy. Sú tu nejaké menšie lagy. Nevadí, ja ich potom zmenším, aby sa to lepšie hralo. Tam ste, chlapci. Tak ja si vás odstrelím kuškou. Som sa netrafil, nevadí. No poď. Ale na tom koně sa boja, pretože nemám to ručne. Kurňa, ešte ma tu zabijú. Poď teraz, poďte na mňa. Poď, už prichádzajú moji muži. Kde utekáš? Kurňa, ty, ja som chcel sa nabiť. Čo si myslíš? A ty nezdrneš, nemôžeš zdrnúť. Pôjdeš ich varovať. Tak sa to robí. Chlapi, pekná práca, skoro ma kvôli vám zabili. Jaj, ušetri mne. Nie, všetkých som zabil. Nová zbraň. Malchus, tá je dobrá. Vymeníme nové topanočky 12, to si nebudeme brať, sú slabé. Malchus, ale toto by sme mohli pobrať, lebo... Dobre, predáme. Tak. Ideme teraz do Jelkali. Ideme na tržište. To je jedno, kde to dáme, kde to predáme. Tak, nejaké tu sú veci, keby som si ich mohol kúpiť. Dostaneš 3 denáre. 3 denáre dostanem. Dobre. Dostanem 71 denárov. To sa zíde stále, ale ideme teraz do hospody. A neviem, či som mal ísť do hospody. No tak dobre, zautočím na tí lápky prímovej dupeti a najdu ktorého bratra. Ale teraz som nepostrehol, kde mi to povedal, že to je... Kde leží Búvrán? Búvrán leží sem.
A ja to tu nevidím. Aha, už to vidím, dobre. Teraz vytoč ma. Vytoč, dobre. Je to tak blízko toho, sa mi zdá. Je to strašne blízko tej dediny, to zrobili. Zaútoč ukryt. A neviem, či toto dáme. Nastavím troška grafiku. A neviem, či mám... Kvalita stínu dáme nižšie, lebo kvalita stínu je nám úplne na prd, nižší. Počet mŕtvol 20, Radgol modelu 5, krvavé škvrny, pouze hráči v okolí. Pouze hráči v okolí. Stíny postav. Nie, to vypneme. Už mi to ide na 100 fps, ale laguje mi to. Stíny prostredí vypneme. Ja si to potom dám naspäť, ale teraz len keď natáčam. Textúry dáme na 60. Dáme hotovo. Dobre, ale no, zväčšili sa mi len o 10. Niektoré, dobre. Tak, teraz to už ide lepšie. Nelaguje to vôbec. Tak, a teraz oni na nás nabehnú veľmi rýchlo. Takže poslúchajte tebe pechota. Príkazy k formácii. Skupte se. Pohromade, ideme na nich. Kurňa, som ho netrafil. Je to zlé. Tu máš, do chrbtíka ti dám. Musíte ísť spolu, chlapi, lebo tak toto nedáme. Hop. Som sa netrafil. Na koho ty útočíš, chlape? Na koho? Tu máš do rytky. Do prdelky ti dám. Kurňa, som sa netrafil. Pardon. To som nechcel. Prepáč, zabil som vlastného do hlavy. Sorry. To som vážne nechcel. Máš ten čip v hlave? Presná headshota. To som nechcel, chlape, sorry. Troška si prebijem. Aby... Bum. Nič? Dobre, nič. Poď ku mne, poď. Bože môj, s tou kúšou čakám tu 3 hodiny, kým sa to nabíja. Čo z toho? S prepáčením. Ale, sorem na to. Idem na nich zblízka. Jak pán, ide Ektrof. Tu máš. Tak sa killuje a nie tu vy slabí sedlaci. Všetkých mi tu zabíjajú. Tu máš. Ja ti dám vidle. Jelimánec. Seskupte se, chlapi, my to dáme. Tu máš. Pozor. Kurňa, toto vyzerá na prehru. Alebo nie? Dobre, zabij ho. Idú ďalší a ďalší. Toto bude zlé. Dobre, udrž sa, chlape. On ho zabil. Zabili mi všetkých mužov. Ostal som sám. Shit, a prichádzajú ďalší. Do prdele, tak toto asi nedám. Budem používať taktika útok. Obrana, útok. Útok, obrana. Dobre, dal som ho dole, ale... Ide ďalší, a nie, to je jeho brat. Dobre, nakoniec sme to dali. Dali sme to kvalitne. Zobrali sme jeho brata a máme tu nové boty, ktoré sa zídu, tieto boty nechám, lebo 14, dokonca tiež sú 14. Tak zoberieme 30 sek, my máme tiež 30 sek. Dačo na hlavu tu nie je. Vlnená čepice, ale je asi najlepšia, takže ja si ju dám na tvár, na hlavičku. Čepicu. Kameň.
No ja neviem, aby som to najradšej všetko pobral a všetko popredával. Štít. Odolnosť. Ja mám 8, tak to sú slabé štíty. Nekvalitní rúba. Koľko toho môžem zobrať? Už nemôžem. Dobre. Teraz sme jeden žije, takže to som ja. Takže ideme rýchlo do Jelkaly a tam teraz budem ma už malo v pohode počuť, lebo už som vypol tú hudbu, ale na začiatku neviem no. Takže ideme na tržište so zbrojírem a popredávame tu tieto boty, všetko popredávame, by som mal dosť zarobiť na tomto. No, pekne, 260 denárov. A koľko stojí? 81 000. No tak toto, nemáme na to ani zďaleka. Nejaký meč by som kúpil lepšie, alebo niečo na hlavu, niečo lepšie. 781. 406. 24. Stojí to 190 denárov, ale no jasné, má jenom 251 denárov? Tak toto nie. Nemôže si dovoliť 266, mám jenom 251. Tak to skúsime inak. Peníze, mám 220, by som dostal, mal by som 400. 400. Kúpim si takúto helmu. Vyzerá luxusne. Pekne. Stráci 139 denárov. A koľko mi ostalo? Ostalo mi 81, nevadí, to zarobíme. Ideme do hospody. Povieme, že máme jeho bratrančeka. Dostal som 200 denárov, pekne. Dobrá. Chceš to odo mne rýchle moc? Dobrá, áno. Ideme ich rozbiť, pekne. To som nechcel. Pardon. Je čas, chlapi. Hrnanie. Nezavadzaj. Dobre, kúše na 35. Zabíte ich, zmrdov. Mešťanka upada do bezvedomí. Tu máš. Kurňa, ja som sa netrafil teraz. Dobre, sme ich zabili. Nestrieľaj, nemôžeš strieľať ešte. Si sa na to pripraviť. A teraz ozadu. Fú, súkni mu po chrbátiku. Pekne. Tá helma nepadne, nepasuje k môjmu hapitu, ktorý je taký starý, ale tá helma vyzerá luxusne. Musím povedať. Tu máš, pekne, dostal si získané skúsenosti. A sme nový level. Dáme to na 12. A železné svaly si dáme na 4. A zväčšíme si na 90. A lukostrelbu si dáme na 50. Ešte sa nám zvýši 1, takže dáme len lukostrelbu. Dobre. Strelaj. Potom si musíme kúpiť nejaký kvalitnejší luk. A teraz neviem, kto je s nami. Kto je s nami? Ten v tom hapike je proti nám. Dobre, ty si s nami, čo? Áno. Dobre, dali sme to. Pekne sme to dali. Sme to zaklincovali krásne. Nech sa každý padoch trese, když zaslechne jméno Sir Electro. Áno, presne tak. Teraz si troška oddychneme. Nech nabereme síl na moju armádu. Tak. A teraz pôjdeme do hradu. Pôjdeme do hradu a porozprávame sa. Pani Isola ze Sun tam mi môže vyskočiť na riť. Menuje si, áno, k kráľovi budeme rozprávať slušne.
Máš pro mne nejaké úlohy, mám tuším, ide o problém po známych ako ktorých zavraždil jedného z mých mužov s trestu, takže dobre. A teraz by som chcel vedieť väznici menem Serindiar. Nie ostať, nechcel som ostať. Serindiar. Fú, tak to ide. Serindiar. No ale... A, tuto je. Zajdeme tam, zabijeme toho čuráčika a ukončíme si tento part. Ale ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, moje druhé krásne. Jak to je ešte ďaleko? Serindiar. A mám len 3 vojakov. Nevadí, ostatní sa mi nestihli obživiť. Príslušník rodockého kmene. Žijú 2 z 5. Verbovať dobrovoľníky a za jedna náves pôjdeme. Pôjdeme na náves a teraz musíme nájsť toho žebráka, kde sa skrýva. Nájdeme ho a zabijeme ho. Má to byť nejaký rozrušený chlap. Ale kde ten rozrušený chlap môže byť? Tu je, nie? No áno, presne. V porádku, stejne potrebujú tvoju hlavu. Ty ani meč nevyťahneš, to ty si iný penis. Než si vyťahol. No poď, ukáž sa. Tu máš. Obrana, útok. O, mi zlomil štít. Nevadí, zabil som ťa, ty šmejt. Ani sa ma netrafil. Tak, úkol splnený. Rulk, rýchly. Tak ty si moc rýchly nebol. OK. Tak, odložíme si zbranie. Tak, ak sa vám toto videjko páčilo, poprosím like, prípadne odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Isto z Mount & Blade alebo Team Fortress alebo nejakej inej hry. Takže čaute.